Futbal v nás vyvoláva tie najneočakávanejšie reakcie. Búchame do stola, kričíme na televízor, niekto možno hodí aj diaľkový ovládač do steny. To patrí všetko k tomu. Prenášame sa v tých emóciách tak trochu do Talianska. Nevadí, sme v tom všetci spoločne. Ak náhodou nie, poďte sa k nám pridať. Talk show Tak je futbal sa práve začína. Ako sa hovorí, bona giornata, želám našim dnešným hosťom. Andrea Ena je dnes spolu s nami v štúdiu. Ty si šéf-kuchár, dokonca aj bývalý futbalista. Prišiel si na Slovensku v roku 2002 zo Sardínie, ak sa nepletiem. Na otázku, prečo si sa stal šéf-kuchárom, zvykneš odpovedať, pretože som bol asi hladný, ale mnohí sme nevedeli, že ty si už 30 rokov hral futbal. Ako si sa dostal od futbalovej lopty k peci a pici? Lebo väčšinu futbalisti po zápasu sú hladní. Tak keď som prišiel aj hlavne na Slovensko, musel som si vyberať, čo ma bude viac živiť. Tak vtedy, v 2002, tak som si vybral radšej reštauráciu. Ale dobre si vybral, my sme všetci veľmi spokojní. Dnes to bude o emóciách, o jedle. Predpokladám, že toto sú pre teba veľmi blízke témy. Áno, určite. S tým, že my sme aj majstri pred 4 rokmi, takže... To muselo byť... A hlavne tedy som horúce. Bol v Taliansko, tak to bolo super. Bol som akurát doma na Sardíny, keď sme sa stali majster Európy tedy, tak to bolo ešte väčšie zažitok. Predpokladám, že veľmi veľké emócie popri futbale zažíval a stále zažíva náš ďalší host, ktorý sedí po tvojej pravici. Erik Jendrišek, bývalý futbalový reprezentant, dnes spolu s nami. Vitaj. Ďakujem za pozvanie. Mnohí fanúšikovia si pamätajú také tie výrazné góly, dokonca sa im doslovne až tak vypália do mozgu. Jeden taký si strelil aj ty, respektíve jeden z nich je veľmi známy. Keď si strelil do českej siete gól a zaručil si nám taktiež postup na majstrovstvá sveta v roku 2010. Ako si na to ty spomínaš? A predpokladám, že ťa stále aj ľudia zdravia. Jendrišek, gól. Je to pre teba na škále nejakej otravnosti alebo radosti? Nie, samozrejme, to teší ma. To, že sa mi podarilo dať taký gól. A teraz s odstupom času sa na tom smejem, že niekto dá 100 gólov a nikto si ich nepamätá. Ja som dal viac menej za tú reprezentáciu tých gólov menej, ale o to je ten gól pamätnejší a... Samozrejme, dať gól Petrovi Čechovi sa nepodarí každému. My sme počuli teraz v pozadí aj Marcela Merčiaka. Aj ten komentár je veľmi legendárny. Ty si od profifutbalu potom išiel podporiť treťoligový klub v Starej Ľubovni. Dokonca sa venuješ malému futbalu, údajne pracuješ aj pre finančnú správu, trénuješ aj malé talenty. Je niečo, čomu sa nevenuješ? Nevenujem sa spevu, lebo v tom som veľmi, veľmi, veľmi zlý a... Takže ostávam skôr pri tých futbalových, športových veciach, ale určite mám veci, ktoré odsúvam radšej bokom a vyhýbam sa im. Multifunkčný Erik Jendrišek, možno nám dnes ešte aj zaspievaš, ale veľmi funkčný a takou stálicou u nás v štúdiu je Stanislav Cintavý, ktorý je bookmaker zo spoločnosti Nike. Andrea, ty sa ošívaš. Tu, áno, lebo teplo je tu. Keď si povedal, že 93% Talianov veria tomu, teplo mi začína byť, normálne. Môžem si dať dole aj toto pomôcť, Erik? Fíha. Budem ti musieť pomôcť. Ale my vždy v štúdiu privítame takúto akciu. Aha, ja som sa tešila, že to pôjde možno aj bez trička, ale toto je tiež veľká vec. Tak toto je. Toto je pecka. Erik, čo to pre teba znamená v tejto chvíli? Znamená to pre mňa veľa, ale taký dres nemám ani ja doma, takže neviem, či mu ho po prenose nezoberiem. Ale predpokladám, že Andrea bude fandiť Talianom na majstrovstvách Európy. Áno. Erik, ty máš nejakého favorita? Ako to dopadne? Ja favorizujem Francúzov, ale nie som nejaký fanúšik celkovo z takého triezvého pohľadu. Sa mi zdá, že majú taký dobre vyskladaný káder, takže typujem Francúzov a samozrejme po včerajšku asi veľa ľudí začne typovať aj tých Nemcov. Stano, ty máš pripravenú aj špeciálnu stávku pre našich hostí, ako znie? Tak ak by Taliani zopakovali včerajší výkon Nemecka, ktorý rozhodli už v prvom polčase, tak je tu na to ideálna stávka, to je víťaz prvého polčasu a zároveň aj zápasu, že by mohlo byť Taliansko, to znamená, že by zvládli aj prvý polčas, aj zápas. Tak, čo si myslíte? Ja by som si na to stavil. No nie dom, ale stavil by som niečo. Ty, Andrea? Ja si myslím, prvý polčas bude veľmi vyrovnané, aj preto štadión bude plný Albáncov ako fanúšikov. Čo bude asi 2/3 štadióna bude Albáncov fandiť, tak by som bol opatrný podľa poslednej skúsenosti, keď si spomínala 2010. Mm-hmm. Ja nemám dobre spomienky na tedy a tedy Erik hral celý zápas proti Taliansko, čo Slovensko porazil Taliansko 3-2 a nás vyrazili z tej skupiny.
tak radšej idem opatrne a remiza 0-0, druhý počas to zvládneme. Ako sa hovorí, taký je futbal. Čas ukáže, sme na to veľmi zvedaví. Futbalový sviatok sme včera odštartovali zápasom Nemecko-Škótsko. Sme veľmi zvedaví, ako sa bude vyvíjať celý šampionát, ale v tejto chvíli sa venujme našej talk show. Tá bude dnes o emóciách a gestách. Poďme na to. Dnes večer nás čaká aj zápas Taliansko-Albánsko. Jednou špecialitou je, že historicky poprvýkrát až v piatich národných mužstvách majú tréneri spoločného menovateľa, a to, že sú Taliani. Páni, čo vy na to hovoríte? Možno aj toto nejakým spôsobom zaváži v tých zápasoch? Možno áno, ale myslím si, že celkovo pre talianský futbal je to veľký úspech. A ukázalo sa aj poslednú sezónu v Talianskej líge. Dostali 9 mužstov v Európsky pohár, takže... Samozrejme, je tam určitá kvalita, z toho si potom je čo vyberať a to Euro je teraz toho dôkazom, keď sa to nikdy v histórii nestalo a máme to tu. No. A my tu máme dnes veľkú kvalitu, bývalý futbalista a reprezentant, ktorý je naozaj nezabudnutelný. Erik, na takej škále, keby sme si zobrali emočný meter, k akým futbalistom sa ty radíš od 1 po 10, koľkatku by si si dal? Odhaloval by som to na takú sedmičku. Keď som bol mladší, som sa približoval k tej devine a teraz už vekom zase klesám, takže tak v priemere je to 7. Aká bola tvoja gólová oslava? Gólových oslav som mal viacej. Keď som bol v Nemecku a začínal som, tak som mal vytetované tu na písmeno manželky, takže to som vždy tak boskával. A už nemáš? A potom mám, samozrejme. Aha, dobre, stále ale, tam, lebo hovoríš, ale, mal som. Nie, akože to gesto, že som mal áno. Také. Ale vlastne teraz už viac menej postupom času mi začali deti určovať, že keď dám gól, urob toto, alebo teraz, keď som bol na tých majstrovstvách Európy v malom futbale, tak som išiel ku kamere a poslal srdiečko rodine, hej, dcere, synovi a tak ďalej. Takže už to zase nabralo úplne iný rozmer, aj tie emócie, aj všetko. Takže si plnil sny takto prostredníctvom obrazovky priamo z ihriska. Predpokladám, že to musí byť veľká radosť. Boli na teba určite doma pyšní. Máš ale aj nejaký taký najemotívnejší zážitok, ktorý máš ty vypálený do mozgu? Najemotívnejší, tak samozrejme patrí tam ten gól v Česku, lebo to po tej oslave sa mi doslova chcelo aj vracať. Fakt, že to takú oslavu gólu a spršku emócií som nezažil možno nikdy, lebo už samozrejme časom, už ako som tie góly dával, už to nebolo také, že výbuch nejakej, hej, dobre, jasne, poteší sa človek, je rád. Ale ten v Česku bol fakt taký, že tam to vyprsklo zo mňa také emócie všetky, že vlastne hneď na to bola nejaký záber na mňa a ja tam sa podopieram a ledva chytám dých, takže do mŕtva, hej, tak to bola taká fakt emotívna vec. Teba čaká aj komentovanie zápasu Taliansko-Albánsko. Ako sa na toto pripravuješ? Predpokladám, že aj to sprevádzajú emócie. Je to skôr nervozita, alebo si to užívaš a tešíš sa na to? Je to skôr nervozita, ešte nie som v tom úplne samozrejme doma. Učím sa, snažím sa dať tomu ten môj rozmer, ale mám sa čo učiť a berem to tak troška s pokorou, je to viac formálnejšie, takže tu mi to sedí viacej možno. Ja som ťa v úvode vyplašila, neboj sa, spievať nemusíš, ale mohol by si nám predviesť, ako zakričíš gól. Odkúkaš to od Marcela Merčaka? Neviem, ale... Nechceš si to také zahrievacie kolečko? Skôr tie také, ma napadajú tie juhoamerické, tie go. A tak to naťahujú, hej, že 5-minútový výkrik, keď dá takto go, tak to je také. U nás sa to až tak, nie toto, Nemci, ty si poďa, tor! A koniec, hej, a vybavené. Jak rozkaz a odchod, takže je to v každej krajine samozrejme aj tá mentalita iná. Andrea, poďme na talianske emócie. Akí sú talianskí tréneri? Je ich tam pomerne dosť na Eure 2024. A akí sú hráči? Začíname od trénerov asi. Tréneri veľmi gestikulujú, je to pravda. Prežívajú to. Niektorí možno elegantnejší, niektorí menej. Vidíme to aj na tých tréneroch. Niektorí sú v obleku, niektorí v tepláku. Hej. Takže dneska je to kvázi aj to moderné. Ale určite neskrývajú tie emócie. No, radši vidím dneska, keď chodia na ihrisko gelovaní, tak pripravení sú 100% na tie kamery a všetko, takže je to, všetko tak je to super. No. Vieš aj ukázať nejaké gesto, ktoré je najpopulárnejšie, čo sa týka trénerov? Čo ukazujú hráčom? To
hyb sa, toto, len to niekedy to pochopiť, to je tiež, keď máš tam 60 tisíc ľudí. Alebo sa chytajú za hlavu. Áno, sa chytajú, že mama mia, že čo robíš, že? Alebo move ty, deep you. Ale to s tým, že na to mužstvo je to ťažké to pochopiť, komu to povedal, keď je tam chaos niekedy, takže je to veselo. No? Je to veľmi veselé, ako sme hovorili, taký je futbal. V úvode sme slúbili našim divákom, že im povieme aj, čo znamená toto gesto. Poďme na to, my máme pár takýchto gest pripravených, alebo gest. Oslovili sme aj veľmi známeho modela. Erik, možno ty si najprv tipni a potom nám Andrea povie slovný význam tohto gesta. Čo to môže znamenať? Neviem, že už nie je hladný, že už je najedený. Andrea? Nie, toto gesto u nás znamená, že taký distanc udržať, alebo odchod, hej. Akože odtiaľ potiaľ. Daj si odchod, odtiaľ potiaľ. Potiaľ. Poďme na ďalšie gesto. Aha. No tak to neviem. Presne je to tak? No loso. No loso. No loso. No loso, no. Ďalšie gesto? A toto znamená čo? To vyzerá tiež ako tiež taký, že daj si odchod. Potiaľ, potiaľ, tak teraz neviem, že či máte dva rovnaké gestá. Nie, toto vyzerá ako môj otec, keď ja ukážem výšku, že je to výška môj otec 160 cm. A toto asi polčas, keď sa bavíme o futbale, tak môže byť polčas. Dobre, takže každý si v podstate môže aj sám ten význam vybrať. Poďme na toto moje obľúbené, ktoré už od začiatku opakujeme. Najmenejšie. Prečo? Viac menej, čo chceš. Čo chceš? Áno. Ďakujeme veľmi pekne za toto okienko. V tejto chvíli sa ale presúvam do inej časti štúdia, pretože okrem chalanov, kameramanov, technikov a všetkých ostatných, tu máme aj krásne dámy. Je to Eriková manželka s dcerkou. Ahojte, vitajte. Ahoj, ahoj. Ahoj, Natália. Ahoj, Nianka, vitaj. Dámy, prosím, povedzte mi, aké to je žiť, Natália, s futbalistom? Možno keď sa pripravoval na nejaký veľmi dôležitý zápas, musel byť doma úplný pokoj, ticho? Nie, vôbec. My sme takéto nikdy nič neriešili, takže v tomto bol bezproblémový chlap. Takže nie. Nianka, ty by si vedela napodobniť tatina, keď sa náhodou doma nahnevá. Ako to vyzerá? Neviem. Výborne, ale keď je takýto pokojný tatino, to je radosť žiť v jednej domácnosti. Ďakujeme vám veľmi pekne. Toto bolo také zahrievacie, emočné kolečko, ale v tejto chvíli nás čaká challenge. A prichádza sľubovaný challenge, na ktorý sme všetci čakali, ale ešte sa poďme porozprávať najprv o tom, akú životosprávu majú futbalisti, pretože mnohí si myslíme, že majú naozaj striktný, prísny stravovací režim, možno, že žijú iba na nejakých kuracích prsiach, na prírodnom šaláte a ryži, ale nie je to úplne tak, pretože keby sme si otvorili jedálny lístok známych futbalistov, pozrime sa na to, tak napríklad taký Erling Haaland miluje krávske srdcia. Údajne ešte k nemu aj veľmi zaujímavá informácia, že spí so zalepenými ústami. To zrejme súvisí s dýchom a nejakou prípravou na športové výkony. Ale vráťme sa k jedlu. Kurt Zuma si namáča slaninové sendviče do čokolády. To by ste si dali, páni, takéto niečo? Nie, ale videl som už rôzne kombinácie po futbale. Picu hale by som si dal. To tiež nie. To by ti Andrea dal pánvicou po hlave. Vám skrúca kútiky pri týchto jedlách, ale ešte tu máme zaujímavú pikošku. Eden Hazard raz v strede hry odišiel na burger. To mne je osobne veľmi sympatické. Ale to neviem, či sa môže Erik. No tak ak odišiel, neviem, aký to bol zápas alebo aká hra, takže ak to mal dovolené, tak prečo nie? A pozdravujeme aj Zlatana Ibrahimoviča, ktorý keď hral profi kariéru, si údajne vždy pred zápasom doprial fakt divnú a švédsku salámu Falukorv. To neviem, že či futbalista pred zápasom takéto ťažké niečo, keď si dá? Neviem, tak každý má nejaké svoje, čo mu vyhovuje, ak mu to vyhovovalo, prečo nie. Ako ja som tiež skôr otvorený, samozrejme tiež niektoré veci som sa naučil, čo mi vyhovuje, ale je to rôzne, no. A Erik, čo vyhovovalo tebe, keď si mal tú profi kariéru a nejaký jedálniček bol veľmi prísny? No, celkovo v týždni ani nie, možno keď som bol v tom Nemecku, viac menej chodievali sme už deň dopredu na hotel a tak ďalej, čiže tam už dávali na nás pozor, v podstate, hej, presne kuracinka, cestovinky a takto, že si nás rýža chránili, ale nikdy som nedržal nejakú špeciálnu dietu ani nič.
chvála Bohu, mám dobre spaľovanie. Takže... Áno, ale my sme videli aj tvoje fotografie, takže som si myslela, že to bolo veľmi prísne. Upokojil si nás všetkých, možno aj chalanov, ktorí sekajú do lota, že dá sa vyzerať dobre, aj keď to nie je úplne prísny jedálniček. Poďme na sľubovaný challenge. Ja sa v tejto chvíli asi začínam bať, pretože dostávam pokyn z režie, že všetko tu teraz preberá do svojich rúk Andrea. Mám nám rozdať takéto škrabošky, Erik. Jedna je vraj tvoja, jedna je moja. Ty máš vraj pre nás pripravené nejaké dramatické degustačné menu. Nasadzam si škrabošku na oči. Erik, od tejto chvíle už nič nevidíme. Verím, že to nebude úplne desivé, Andrea. Je to stále začínam sa bať. Talianskej kuchyny, takže to je pohode. Aha, ale talianská kuchyňa nezvykne byť desivá. Prečo máme informáciu, že to tu, bude druhé. No možno sú to jedlá, ktoré ste ešte v živote nemali. Tak začínam od prvej, dáme toto. Mám otvoriť ústa? Nepozerajte sa, lebo to je také... Všetci majú zatvorené oči tu. Jemne sa to vypadá, neboj sa. Viac by som sa bal indickej. No, skús to ty nám povedať. Ale ponúkne aj Erika, už si mu bol zhodol. Áno, teraz však. Mne to pripomína niečo na štýl kimči, chrumká to. Áno, čo to je? Nejaká fermentovaná potravina. Viac menej, je to sladko-kyslo náleve. A ideme ťažko ďalej. Sa to žviacha. Sa to, Boru, áno, takže počkáme. Teraz som prehodla obrovský kus. Ďalšie. Dáme ďalšie. Erik, kúčilo ti to? Kontrast. No, neni to úplne. Tak... Tvoja šialka moja kávy. Šialka no. Kávy, ale... Dáme dobre, kontrast otvoriť, áno. Dám ti troška menej. Uh-huh. Toto je také jednoduchšie na jedenie. Toto je... Nechcem prezrádzať, už si to Erikovi dalo ochutnať? A teraz akurát ideme dávať. A Erik, povedz mi, čo si myslíš, že si žul? No. Prepáčte, že mláskam, ale to mi, sa nedá. Toto mi príde s nejakým nádychom bolognese, omáčky. Mm-hmm. Ale špeciálne, špeciálne, no vám potom poviem. Mesko a omáčka, čiže ďalej? Nám to ešte neprezradíš, ešte nie. Uh-huh. Môžeš. Posledné, ináč všetko je to bez alergénov, aj keď sú Stánko nechcel vyskúšať. Erik, ale to ja bez som začiatku to všetky alergie, lebo som sa bážem, čo živé nám budeš dávať. Erik, toto posledné ti chutí? No. Mne trochu skrútilo chuty na ústach. Vôbec neviem, čo to je, ale neviem, či by som si to Andrea asi objednala. Asi mohli si dať dole. Môžeme si dať dole škrabošky? Krásne, rúžové, áno. A máte to tu pred sebou. Aha. Môžeme to aj, alebo skúste. Či takto. To tak poznáte napríklad? Moje, áno, moje emócie boli najprv strach, ale nebolo to vôbec hrozné. Poďme, toto sme jedli ako prvé, áno, bolo to chrumkavé. No ja som to typoval na nejakú zeleninu, hej. Nejakú, je to zelenina, je to divý bodliak. OK, divý bodliak. Toto druhé je čo? Druhé ste mali červené, ste mali ragu, ale to ragu je to zo somára. Normálne, to je sardinská omáčka. Dobre. Ti kutilo. No. Dneska mi moja dcera zakázala rozprávať slovo somár, tak neviem. Dnes už, dnes nebudeš jesť. A tretie, to mali čo? Si prekvapil to s tým somárom. No. Tretie je to pomazánka, je to artičoková pomazánka z Botargo. Botargas to je sardinské ikrie. Mm-hmm. Takže sardínsky sušený kaviár. Veľmi zaujímavé, ďakujeme ti veľmi pekne, že sme boli vtiahnutí do tohto challenge a ochutnávky. Stano, ty si nebol súčasťou, ale máme pre teba takú cenu útechy. Mm-hmm. Prichádza pre teba darček, dozvedeli sme sa o tebe, že miluješ brokolicu. Verím, že na ňu nie si alergický. Ty a brokolica, vidíme podľa výrazu tváre, že nejdete úplne dokopy. Nie, nebojte sa, pani. Nádherná naozaj. Ďakujem veľmi pekne, vážim si to. Olovrant máme za sebou a my ideme na crazy stávku. Dnešná crazy stávka, Stano, veľmi nás zaujíma, na čo si môžu naši diváci staviť a čo môžu tipovať. Takže s touto brokolicou ako mikrofónom to uvediem. Vlastne hovorili sme dnes o emóciách a preto sme dnes vymysleli takúto stávku, že či hlavný tréner z jednom z týchto troch zápasov by mohol dostať červenú kartu. Podobné vlajky máme, otočené naopak síce. Maďarsko, Taliansko. Môže byť aj to Chorvátsko. Vieš, Španielsko-Chorvátsko, to je tiež veľmi zaujímavá zápas. Ale na červené prvé kolo. Milujem, keď vy sa začnete o tom rozprávať. Boli by ste tu do rána, takže vás teraz trošku zastavím. Ty si, Erik, niekedy dostal červenú kartu? Dostal som raz a vlastne kopol som môjho včerajšieho partnera v štúdiu, Stanka Šestáka, to bolo raz.
4 zápasy stop a odtedy som, to som mal 19 rokov alebo 18. Takže... A dávame stop našej dnešnej relácii. Ďakujeme, že ste boli spolu s nami. Andrea Ena, Erik Jendrišek a Stanislav Cintavý. Zajtra sme tu opäť, takže si nás neváhajte zapnúť a my vám želáme krásny deň. Užite si zápasy. Arrivederci.